Schránkové firmy ako také fungujú v Európe už od druhej svetovej vojny. Ale v západnej Európe tie schránkové firmy slúžia na daňovú optimalizáciu. A tuto v našom regióne, bohužiaľ, nakoľko tá daňová optimalizácia tu nie je taká nevyhnutná, lebo dane máme relatívne nízke, tak tu slúžia tie schránkové firmy skutočne na zastretie alebo zakrytie toho skutočného vlastníka. A prečo? No najčastejšie preto, že tu je veľmi úzke spojenie medzi politikou a biznisom. Medzi komunálnou politikou a biznisom. Medzi úradníkmi a biznisom. A na to, aby toto spojenie, ktoré je nezákonné, aby sa toto spojenie biznisu a politiky dalo zakryť, na to ideálne slúži tá schránková firma. Čiže keď urobíme z toho ten záver, tak pravdepodobne preto je v každom obchode so štátom schránková firma, lebo v tom obchode musí ísť čas peňazí práve politikom, úradníkom alebo tým, ktorí za ten štát, ten biznis robia. Tá téma schránky tu bola už dávno, ale teraz vznikla vôbec politická vôľa sa o tom baviť. Predtým to ani sa nedostalo do médií, predtým vôbec žiadna strana nemala záujem to riešiť. Aj preto, že aj financovanie politických strán sa podľa môjho osobného názoru deje veľmi často cez tie schránky. Ja si myslím, že tá politická vôľa vznikla kvôli tomu, že tie kauzy nadobudli taký rozmer, že sa tej téme jednoducho nedalo pred tou verejnosťou už vyhnúť. Že tá verejnosť aj prácou novinárov, a čo je veľmi zaujímavé podľa mňa názov schránková firma, ja som sa rozprával s Adamom Valčekom, že ono by bolo zaujímavé zistiť, kto to vymyslel, lebo názov schránková firma tu pred 2,5 rokmi neexistoval. Ten prístup, aký sme teraz zvolili, a to je register konečných užívateľov výhod a odkrývanie konečného užívateľa namiesto diskriminovania nejakých konkrétnych spoločností, je správny. Ten smer, ako odkrývať alebo ako riešiť schránkové firmy, je cestou použitia princípov predpisov boja proti praniu špinavých peňazí. Čiže všetko, čo my dneska robíme vo verejnom obstarávaní voči schránkam, je niečo, čo už je tu vymyslené, len doteraz to platilo v oblasti boja proti praniu špinavých peňazí. Čo je problém dnes toho zákona je, že ten zákon zavádza teda register konečných užívateľov výhod, to je super, zavádza dobrú definíciu konečného užívateľa výhod, čiže aspoň vieme, čo hľadáme. Vieme, kto je tá osoba, ktorú za tou schránkou musíme nájsť. Ten cieľ, koho vlastne za tou schránkou chceme identifikovať. Tá definícia je dobrá. Bohužiaľ, čo ten zákon vôbec nevyriešil je, ako tú osobu za tou schránkou nájdeme, lebo ten zákon je postavený na tom, že spoliehame sa, že tie schránky sa sami priznajú, kto je za nimi. To nebude fungovať, lebo preto tie schránky sú, aby sa niekto tam zakryl tou schránkou. Čiže ten určite nebude dobrovoľne toho pravého vlastníka, ktorý za tou schránkou stojí, niekde zverejňovať. A ďalší problém, ktorý je, že tie sankcie v tom novom zákone vyzerajú na prvý pohľad, že sú prísne, lebo sú tam veľké sankcie finančné, ale už není domyslené to, že tá schránka často nebude mať peniaze, aby tú sankciu zaplatila. Lebo tá schránka, tým, že je len schránka, ona v zásade nemá majetok. Čiže vy, ak tú schránku nejakým spôsobom pokutujete, tak tá schránka zmizne z jedného dňa na druhý a vlastne ten štát ani tú pokutu nebude môcť vymôcť. A ešte ďalší problém, ktorý tam je, že my hovoríme, že keď sa tie schránky vlastne dostanú do toho prostredia biznisu so štátom, tak sa tam dostanú kvôli tomu, aby uzavreli s tým štátom nejakú zmluvu. A my, ak nebudeme mať zabezpečené, že ak tá schránka klamala v tom zápise do registra a aby v tomto prípade prišla o tú zmluvu, ktorú tým klamstvom získala so štátom, tak akýkoľvek iný trest pre ňu bude nezaujímavý. Lebo tá najväčšia hodnota, ktorú klamstvom získala tá schránka, je, že dostala zmluvu so štátom. Čiže to je dneska v tom zákone napísané, že dnes bude môcť štát len môcť odstúpiť alebo zmluvu vypovedať, ak sa ukáže, že tá schránka klamala pri tom zápise do registra. Bohužiaľ, ten proces je tak komplikovaný, že kým ten štát odstúpi od tej zmluvy, tak tá zmluva je najčastejšie už splnená. Treba, aby sa biznis štátu s podnikateľmi riešil vo všetkých oblastiach, nielen vo verejnom obstarávaní. Lebo štát robí biznis s podnikateľmi aj keď im dáva dotácie, aj keď im dáva eurofondy, aj keď im predáva majetok, aj keď im dáva rôzne granty.
Takže to, čo robí verejné obstarávanie z toho biznisu podnikateľa so štátom, je len 20%. Tých 80% dnes není pokrytých. Čiže my navrhujeme, aby sa úprava biznisu alebo úprava, kto môže robiť biznis so štátom, vzťahovala na všetok biznis, ktorý ten štát robí, nad určitú hranicu peňažnú, lebo nemá zmysel teraz, aby sme riešili, ak niekto si kúpi garáž od mesta alebo od dediny. Ale nad určitú finančnú hranicu každý obchod so štátom by mal podliehať prísnym pravidlám. Druhá vec, ako by sme my chceli zabezpečiť tú kontrolu tých zápisov v tom registri, lebo chceme aj my, aby ten register zostal. My tvrdíme, že každý zápis do registra by mala kontrolovať osoba, ktorá vie, ako dnes tie schránkové firmy fungujú a ako sa tam tí majitelia vedia za to skryť. Sú to podľa nás osoby, ktoré dneska tie predpisy o boji proti praniu špinavých peňazí už vedia pomenovať. Advokáti, notári, banky, realitní agenti a podobne. To sú osoby, ktoré už dnes zo zákona, dnes platného zákona majú povinnosť zisťovať u svojich klientov konečného užívateľa výhod. Čiže my by sme si teraz nevymysleli niečo, že advokáti, poďte robiť niečo, čo ste doteraz robiť nemali. Advokáti už dnes mali u svojich klientov, ak sú to napríklad spoločnosti z Cypru, riešiť, kto je tá fyzická osoba za tou cyperskou spoločnosťou. Čiže my by sme len chceli, aby túto prácu, ktorú dnes už títo profesisti robia, aby túto prácu robili pre ten register. To znamená, že žiadna spoločnosť by sa nemohla zapísať do registra bez toho, aby mala potvrdenie od toho profesistu, že ten zápis je pravdivý. Tým by sme zabezpečili aj to, že okrem tej schránky bude niekto iný zodpovedať za ten zápis. To znamená, ak sa bude niekto sankcionovať, tak bude musieť byť pripravený aj ten, nazvime to, profesista, ktorý tú pravdivosť potvrdil, musí byť pripravený, že v určitom prípade bude zodpovedný za nesprávnosť toho zápisu. A tretia dôležitá vec, ktorú navrhujeme, je, aby štát v prípade, že sa ukáže, že v tom registri boli zapísané osoby, ktoré v tom čase neboli vlastníkom, aby ten štát tú zmluvu, ktorú uzavrel s takouto schránkovou firmou alebo s firmou, ktorá nemá zapísaných vlastníkov v registri, aby ju musel zrušiť. Musel preto, aby zase tí istí úradníci, ktorí už sú cez tú schránkovú firmu nejakým spôsobom zaangažovaní, aby oni nemohli sa rozhodnúť, že no však ja už to tej firme jednoducho nechám, už to nejako dobehne. Keď sa ukáže, že niekto klamal pri zápise do registra, nemá mať právo ďalej v tej zmluve pokračovať. My ako advokáti pracujeme s podnikateľmi. Naši klienti sú najmä podnikatelia. A podnikatelia môžu reálne súťažiť o zákazky len vtedy, ak funguje hospodárska súťaž. To znamená, ak sa skutočne férovo súťaží o zákazky na báze najlepšej kvality alebo najnižšej ceny. Ak máte akúkoľvek formu korupcie v tom systéme, tak vlastne môže vyhrať v tej súťaži niekto, kto není najlacnejší alebo není najkvalitnejší. To znamená, pre našich klientov je korupcia deformácia podnikateľského prostredia. A takí podnikatelia, ktorí sú zo zahraničia, majú možnosť vybrať si krajinu, do ktorej pôjdu investovať, tak veľmi budú zvažovať, aby išli na nejaký trh, kde vedia, že vlastne neexistuje reálna súťaž. Napríklad v biznise so štátom. Čiže my to robíme absolútne zištne preto, aby sme mali robotu v budúcnosti, aby sme boli atraktívni ako Slovensko pre zahraničných investorov.